16. a 17. júla usporiadal letecko-modelársky klub Holíč už 8. ročník medzinárodnej súťaže rádiom ovládaných modelov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Súťaže zaradenej do seriálu Eurotour sa zúčastnilo 53 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Rakúska, Belgicka, Chorvátska, Slovinska a Maďarska. Na oficiálne otvorenie podujatia zavítal primátor so svojím zástupcom. Účastníkom odovzdal svoje pozdravy a pretekárom poprial čo najlepšie výsledky. Kvôli zhoršenému počasiu sa musela súťaž upraviť do skráteného programu. V sobotu fúkal studený nárazový vietor a modely častokrát pristávali ďaleko od vytýčeného pristávacieho bodu. Odlietali sa tak iba 4 kolá. V nedeľu sa počasie zlepšilo a pretekári mohli absolvovať zostávajúce 2 kolá. 12 najlepších potom súperilo v 3 finálových kolách. Celkové prvenstvo si vybojoval Vlastimil Vostřel z Českej republiky. Ako druhý sa umiestnil ďalší český reprezentant Radek Malčík. Tretie miesto obsadil Herman Haas z Rakúska. Najlepším juniorom sa stal Alen Tučman z Chorvátska. V kategórii nad 60 rokov zvíťazil Čech Alois Hrabáček. Domácim holíckym pretekárom sa tento raz nedarilo. Milan Morava skončil už po 4. kole. Milan Blažek musel zo súťaže odstúpiť po havárii svojho lietadla. Letecko-modelársky klub na záver vyslovil poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu a spoločnosti SMM Holíč a Holíckému aeroklubu za materiálnu pomoc. Poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa pod vedením predsedu Petra Karnoša podielali na príprave a organizácii súťaže.